Dobrý deň, žiaci. Dneska si preberieme skosenie rohov na štvorci alebo na obdĺžniku. Ako vidíte na obrázku, je tu štvorec so stranou 100, ktorého rohy sú skosené s veľkosťou 15. Dáme si teda nový súbor, potvrdíme diel, vpravo dole kontrolujem MMGS, budeme načrtávať na prednej rovine, čiže predná rovina, načrtnúť skicu. Dnes si nakreslíme štvorec pomocou nástroja rohový obdélnik. Doteraz sme kreslili štvorec pomocou priamky, takže zoberiem si tento nástroj rohový obdélnik, začnem v súradnicovom počiatku, to je prvý klik, a kliknem tam, kde bude pravý horný roh, druhý klik. Samozrejme musím ukončiť SC, aby som nekreslila ďalší obdĺžnik. Zakotujeme si ho. Nehľadajme nejaký nástroj, ktorý sa volá štvorec. My si to nakreslíme teda ako obdĺžnik. Keďže zakotujeme dve rovnaké strany, máme z toho štvorec. Čiže potiaľ to je nám to známe učivo, čiže máme štvorec nakreslený. Prejdeme teraz na to skosenie rohov. Na karte skica sa nachádza nástroj zaobliť skicu. Keď rozkliknem trojuholníčkom, máme tu skosiť entity. Takže vyberieme si skosiť entity a pozrieme sa naľavo, aké máme možnosti. Prvá možnosť je, že uhol a vzdialenosť. Čiže môže byť skosenie pod nejakým uhlom a vzdialenosťou. Tu sa to dá prepísať. Keď sa my ale pozrieme na našu skicu, tá má vzdialenosť a vzdialenosť. Takže si to aj prepneme na vzdialenosť a vzdialenosť. Vidíme, že vzdialenosť je 15 a 15, čiže je rovnaká. Takže môžem tuto zaškrtnúť, že stejná, čiže rovnaká vzdialenosť. Namiesto 10 prepíšem 15. Podobne ako pri zaoblení mám dve možnosti. Buď to kliknem na roh, alebo môžem kliknúť na jednu priamku, druhú priamku. Čiže klikám buď na roh, alebo jedna priamka, druhá priamka. V tomto prípade to je jedno. Koty sa mi sem automaticky pridali, môžem ich trošku takto povyťahovať von, aby sa veľmi neprekrývali. Súbor si uložíte do toho svojho priečinku SolidWorks. Takže ideme uložiť. Ukladáte si teda do toho svojho priečinku SolidWorks. Názov bude skosenie, teda priezvisko najprv, že kňaze skosenie 1, keďže dneska budeme ešte robiť viacero skosení, čiže toto pomenujeme 1, uložíme. Takže ukázali sme si teda skosenie na štvorci, kde je to skosenie všade rovnaké. Ďalej budeme skosovať takýto štvorec, kde si ale všimnime, že to skosenie nie je rovnaké. Jedna vzdialenosť je 10, druhá je 20. Takže dajme si nový súbor. Na prednej rovine načrtneme skicu. Vychádzame zase zo štvorca, čiže vyberám rohový obdélnik, klikám na súradnicový počiatok do pravého horného rohu, inteligentnou kótou kótujem na 70, pretože tento štvorec má mať stranu 70. Štvorec máme nakreslený a ideme na to skosenie. Čiže zase na karte skica vyberám zaobliť skicu, trojuholníčkom rozkliknem, čiže do toho zaobliť skica neklikám, ale do toho trojuholníčka a vyberiem skosiť entity. Vľavo sa mi zase ukázali tie možnosti. Budem vyberať možnosť vzdialenosť, lebo tu mám dve vzdialenosti. Ale tie vzdialenosti nie sú rovnaké, čiže nemôžem vybrať, že stejná, to dám preč. A mám tu dve možnosti na vzdialenosť, čiže jedna je 10, ponechám, a tú druhú väčšiu 20 dám sem. Môžem enterom potvrdiť, aby sa mi tu dopísala aj tie milimetre. No, poďme to teraz vyskúšať do toho rohu. Keď kliknem do rohu,
Vidím, že pekne sa mi to skosilo. 10, 20, tak ako to má byť. Kliknem do druhého rohu, ale tu už nastáva problém, že sa mi to skosilo opačne. Čiže nie je to tak, ako to má byť. Preto, keď máme dve vzdialenosti, nemôžem teda ľubovoľne používať to klikanie do toho rohu. Ja vrátim späť a budeme teda používať tú druhú možnosť, že budeme klikať na tie strany. Takže vrátila som sa späť, znovu zapínam skos identity, stejná vzdialenosť dám preč a dáme si tam 10 a 20. Dôležité je si zapamätať, aj dobre je si dávať tú menšiu vzdialenosť ako prvú a väčšiu vzdialenosť ako druhú. Môžeme začať týmto ľavým horným rohom. Čiže zvislá čiara, tam má byť vzdialenosť 10, na vodorovnej 20. Čiže ako na prvú musím kliknúť sem, a ako na druhú musím kliknúť sem. Takže klikám už v SolidWorks. Čiže ako na prvú klikám sem, ako na druhú klikám sem. Pôjdeme pravý horný roh. Tuto musíme ísť zase. Na zvislej je 10, na vodorovnej je 20. Čiže ako prvú kliknem sem, ako druhú kliknem sem. Takže ako prvú zaklikávam zvislu, kde má byť skosenie 10, a ako druhú vodorovnú, kde má byť skosenie 20. Pekne sa mi to skosenie pridalo. Takisto to urobím v pravom dolnom rohu, čiže najprv zvislu, potom vodorovnú. Čiže najprv zvisla, potom vodorovná. A v ľavom dolnom rohu takisto najprv tá vzdialenosť 10, čiže najprv zvisla, potom vodorovná. Čiže najprv zvisla, potom vodorovná. Pekne sa mi to okotovalo, koty znovu môžem trošku takto povytiahnuť von, aby ich bolo dobre vidno. Môžete aj takto urobiť, aby sa to neprekrývalo. No a súbor si uložíme, čiže dávame uložiť. Znovu do toho vášho priečinku pomenujeme priezvisko skosenie 2. No a aby sme nekreslili iba štvorce, ešte si to celé preopakujeme a nakreslíme si obdĺžnik, na ktorom teda skosíme tieto rohy. Znovu si dávam nový súbor, potvrdím, diel OK, predná rovina, načetnúť skicu, vyberám si obdélnik, rohový obdélnik, kliknem na súradnicový počiatok, kliknem pravý horný roh, zakotujem si, čiže spodná 30, vpravo 80. Aby som dobre videla, môžem stlačiť na klávesnici F. No a ideme na to skosenie. Takže tam, kde je na karte skica zaoblenie, vyberiem skos identity. Vidím, že je skosené dvomi vzdialenosťami, ktoré sú rôzne. Čiže vzdialenosť stejná dám preč. Ako prvú si dám tú menšiu, čiže dám 5. Ako druhú ponechám tých 10. Môžem kliknúť takto sem vedľa do tohto šedého a pridá sa mi sem automaticky značka milimetrov. No a môžeme skosovať, môžeme ísť od tohto znovu ľavého horného rohu. Menšia vzdialenosť je na vodorovnej, čiže to je tých 5. Väčšia je na zvislej, čiže tých 10. Takže klikám vodorovná, zvisla. Takisto pravý horný roh. Menšia je na vodorovnej, väčšia na zvislej, čiže vodorovná, zvisla. Dolu. Menšia je na vodorovnej vzdialenosť tých 5, väčšia tých 10 je na zvislej, čiže vodorovná, zvisla. A posledný ľavý dolný roh máme menšia na vodorovnej, väčšia na zvislej, čiže klikám vodorovná, zvisla. Znovu môžeme koty trošku popovytiahnuť. No a samozrejme súbor si uložíme, čiže je to dnešný tretí, takže si dáme uložiť. Znovu ukladáte si to do toho svojho priečinku SolidWorks, pomenujete priezvisko, skosenie 3.
Takže to bolo na dnešnú hodinu všetko. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.